Boha, ty koko. Boha, nevieš hrať, ty koko, Diano, vyjebaný. Poď, ja ti to ukážem, čo sú za to máme. Daj sem pávku, bo ti jebnem. Optičku do piči, choď na bok. Si taký koko normálny, ti ukážem. Sa rozoznieš, tú lampu mám dole, hneď. Pozeraj na to, čum. Sleduj. Ty si kokot, Lukáš, boha. Si ozaj kokot. Daj to sem. Choď do piči, idem ja. Teraz sa pozeraj. Sleduj. A lovčička je piči, ty kokot. Čo sa bojíš? Ja mám ďalšiu. Teraz sleduj. Počkaj. Skús tak, aby prehodil cez tú strechu. Není problém, ty buzerant. Aj s tvojou hlavou. Počkaj, roď ti dieru, ty kokot. Na tú baranicu veľkú. Pomer, rýchlo, dávaj. Do tej diery sa tu. Dobrý. Ty kokot, zase vedľa. No ty kokot, no je z rebrík, nie? Dáme ho dole. No búchaj s tou baranicou. A už ide. Pozor na ten nos, vyťahni to s tým nosom. Bugár, ťahaj. Nejde, buchni do piči. Počkaj, dostal som nápad, baranica. Daj tam tú hadicu. Pustím vodu, čakaj. No ale si vymyslel bugár za kokotinu. Darmo búchaš. Si to mohol radšej s tým nosom, no vidíš, ty kokot, daj ťa obliam. Čo trepeš, pozri sa, ty kokot. Tu máme. Sleduješ? Môžem, ty kokot? No poď, hráme. Dávaj. More, ty si slepý už, ty kokot. Do piči. Teraz to baranicou pôjdeš ty do toho komínu. Trochu vyčistiť. Ja nejdem, bugár, choď ty do piči. Počkaj, idem ja, nechaj tak, ty kokot. Pozeraj sa. Namiesto tvojej baranici dám kefu. Sleduješ? Dobre, Dino sa, ty kokot, dobre, počkaj. Hore, dole, ty kokot. Máš ju? Boha, robíš tu tým. Ale mám mu, ty kokos, pozri, ako som čierny. Pome. Do piči. A je to. Teraz idem ja, bo ty slepý. Počkaj, veď ho daj sem. Počkaj, mám niečo. Pozri sa. Tam sa pozri. Poď sa na ten trávnik. Strom do piči a ideme. Choď pýtať Miša pílu a je to. Lukáš, má tupú pílu. Jedeme na to, pílu celý dole. Krávne pekne zrolujem. Koberec, ty kokodu, čo tu bude. Všetko pribijem, zrovnáme to, dáme maltusy, po piči. Vyrovnávaj, ty kokos, že tu už pecha. Rob, a nešpliechaj. Perfekt. Vyrov tú dieru jadnú. Nechodievaj potom, ty kokos, kto to bude vyrovnávať. Paráde. Jednotka. To máš byť až pochválu, toto je perfektné. No dobre, čo s týmto? No neviem, vyhodíme to tu, vyrovnáme to. Ty to zrovnáš s tou baranicou, paráda. Paráda, ruka na to. Nazar, baranica, hazmlkár. Dobre, ty nosatý kokot, poďme to pozrieť, či to je tvrdé. Je, dobre. Loptu mám, ale s tým som si zabetonoval aj pálku. Idem pre zbíjačku, počkaj. No zapni, ty kokot, vyskúšaj. No ukáž. Bázuj, čo vybral, neposilujem do piči. S tým nosom. Môžeš hrať ty sám, no zahraj. S topálkou, no. No, aký frajer, do piči. Daj.
Čo robíš ty kokos, strecha v piči zase, ty si úzaj, jebnutý už. Teraz čo? Ja idem na celý golf. Teraz utam dám, počkaj. Podri na tú dieru, mám lepší nápad. Máš ešte tie guličky z toho nosa. Mám? Hráme. Vidíš, a ja mám tu, čo som ráno vysel. Paráda. Poď hráme, rozohrám. Vidíš, ty kokos. Červená, modrá. Nemusíš ma ani zahrať dojebať, ty kokos. Ideš. Paráda. Vidíš to?